Budeme mať teraz tomu klub a potom vydáme záväzné stanovisko, akým spôsobom sa k tejto zmluve postavíme. Ja za seba môžem povedať, že pre mňa bolo veľmi podstatné a je podstatné, aby na základe tejto zmluvy nemohli to byť základne. To je v poriadku, žiadne základne to nebudú, nevyplýva to z toho, že nebude sa môcť dojsť žiadny vojak, ani jeden, bez toho, aby to znova parlament neschvaľoval. Čiže to je za mňa tiež v poriadku. Potom som mal argument, aby tie obce, ktoré sú v okolí Kuchyne, lebo som prijal aj starostov a primátorov, okolitých obcí Kuchyňa a Sliač, tak oni sa báli, že prídu o podielové dane. Tak toto sa rozptýlilo, dokonca som dostal prístup verejný na našom klube, pán minister Naď povedal, že v prípade, že by to neplatilo, tak dá dvojnásobok verejne vyhlásiť, že armáda dvojnásobok tých financií zaplatí týmto samosprávam. Takže nemusia sa obávať, v tomto prípade myslím, že iniciatíva týchto starostov a primátorov bola veľmi efektívna a myslím si, že dobre, že toto urobili, na to upozornili, takže nemusia sa obávať, tieto dane im nebudú brané, lebo podľa tej zmluvy niekto si tam našiel nejakú hlúposť a tvrdil, že nebudú platiť všetky nehnuteľnosti. Pôda, nehnuteľnosti, hangáre, všetko je v vlastníctve štátu a tým pádom štát a armáda už niekoľko rokov je povinná platiť. Kedysi bola oslobodená, ale dnes už nie a platia aj cirkvi, platia aj vojaci, takže sa nemusia obávať. Toto som dostal ubezpečenie a verejný prísľub pána ministra. Takže za mňa, ja vám zase vám môžem povedať, ja s tým nemám problém. Najdu sa možno 3, 4 a 5 u nás, ktorí zásadne nebudú s tým hlasovať, ale máme to v klube teraz tak pol na pol rozdelené, ale ako budeme hlasovať na konci, rozhodneme až po zasadnutí klubu.